tvária sa, ako keby sedeli na plese v opere. Ale Tremka, že jeste listy, je to iba dekorácia. No to som nejaká krava, aby som listy žula. Čo je s tebou? No vieš, mne už asi stačí. Ja ho chutnám. Hlavný chod, proste už sliny mi takto tiekli, jak vlkodlakovi. Za tento dezert určite do neba. Ďakujem. Ty hriešnica. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.